A pri tej umelej inteligencii je to práve tá výhoda, že ona tým, že je častokrát už v niektorých prípadoch, že inteligentnejšia ako človek, lebo tá situácia už dneska je, tak dneska naozaj umelá inteligencia, len rozšírim ten príbeh, že sa dneska používa na plánovanie výroby. Rovnako sa dá použiť umelá inteligencia na predikciu, to znamená, že identifikovať, kedy nastane nejaký problém v čase v závislosti od toho, akým spôsobom sa generovali tieto historické dáta, ktoré mi rozpomína. A úplne rovnako vie robiť tzv. Simulácie. To znamená, že vie povedať, že keď ja zmením nejaký parameter, čo sa stane následne s tým, či už výrobkom, alebo s tým lisom, alebo s čímkoľvek, tak aby ten človek, ktorý obsluhuje v tomto prípade tú umelú inteligenciu, vedel urobiť optimalizáciu tej výroby tak, aby bola povedzme rýchlejšia, menej problémová, kvalitnejšia alebo akékoľvek ďalšie parametre. A to sa dá robiť naozaj len obyčajnou slovnou komunikáciou s tou umelou inteligenciou. To nie je žiadne programovanie, žiadne definovanie nejakých pravidiel, hľadanie cesty. Tá umelá inteligencia vie identifikovať ten problém sama, stačí sa len úplne rovnako dobre pýtať.